može mi zavesti. Bicikla, Marko, skúšim do ňoho závisť. Pošiel Somáš ďalej, takto kričí. Nalej! Nikto sa mu neozýva, prišla chvíľa podozýva. Polej sa tam leží. Takto ťa tým beží. Vidze prišli, oči pretre. Jaj, to zhruba! Zbačil pretre. Strelí tercom. A pobočka. Zosru dyše, stane kočka. Vidze ťa pretre. Jaj, tak toto za celé. Ahoj. Vrátila sa do nečúce. Vyšla to na chvíľa, hľadala na tak to bolo, tak sa stalo, ktoré ujši spýtalo. Glupý otec, glupá matka, všetky deci, jak cedatka. Naša superstar. Zaspieva nám jeden rómsky čartáš s názvom Šampáňa od Tonyho Lakatoša.
pesničky, spev, rozprávka. Veľmi sa teším. Veľmi. A tohto speváka nebereš na severný pol? Joj, tam by sa vrzol. Veľmi. Dúfam, že ešte uvidíme niečo. Tak ďakujeme Mikulášovi a môžeme sa presunúť k druhému bloku programu. Privítajme staronového účinkujúceho, ktorým je Roman Bobrovčan. Bude nám recitovať básničku s názvom Snehulia. Bolo to dobré a gratulujeme Romanovi, lebo naučiť sa dve básničky, to je výkon, čo zaslúhuje náš podnik. Ďalší účinkujúci je Lubo Kováč, ktorý zarecituje pre Mikuláša, ale aj pre nás básničku pod názvom Mikuláš. Mikuláš je detko starý, vieral robiť veľké čary. Na denní ti radosti, plnú čistú sladkosti. Mikuláš je kúzelník, darček nám vychúdli, ale len pre takých, čo neboli cest, celý skorský rok zlý. Príď Mikuláš, príď aj k nám, nemusíš však chodiť sám. Vezmi si aj priateľ, pridá celý dom,